Psíček mal mať zajtra meniny a mačička narodeniny. Deti to vedeli a chceli psíčka a mačičku na meniny a narodeniny nejako prekvapiť. Rozmýšľali, čo by psíčkovi a mačičke dali alebo urobili. Potom si spomenuli a povedali: Viete čo, deti? Urobíme psíčkovi a mačičke tortu. Ako to povedali, tak spravili. Vzali si na to formičku a vymiesili psíčkovi a mačičke z piesku krásnu tortu. Navrch dali 5 krásnych bielých kamienkov, to boli ako mandle. A torta bola ako naozajstná. Zaniesli ju mačičke a psíčkovi. Tu máte, priniesli sme vám k meninám a narodeninám tortu. Je ohromne dobrá, môžete ju celú zjesť. Psíček s mačičkou si tortu vzali, robili nad ňou ham, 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 tá je dobrá, tá sa vám podarila. A tvárili sa, akože ju jedia. Ďakujeme vám, povedali deťom. Takú tortu sme ešte nejedli. Deti z toho mali radosť a išli domov. Škoda, že psíčkovia a mačičky nejedia piesok, povedal psíček mačičke, keď deti odišli. Taká krásna torta, ale by sme si na nej pochutili. Či vieš, že som nad ňou dostal náramnú chuť na nejakú naozajstnú tortu? Ale musela by byť naozajstná, počuješ? Tiež mám chuť na naozajstnú tortu, povedala mačička. Vieš čo? Keď mám zajtra narodeniny a ty meniny, mali by sme si nejakú upiecť. Lenže neviem, ako sa taká torta robí. To je nič, povedal psíček. To je ľahko. To ja teda zase viem, ako sa robí naozajstná torta. Do takej naozajstnej torty sa dá všetko, čo je najlepšie na jedenie. Všetko, čo najradšej ješ. A potom je tá torta najlepšia. Keď do nej pridáš takých najlepších 5 jedál, tak je 5 krát taká dobrá. A keď ich dáš 10, tak je potom 10 krát taká dobrá. Ale my si ich do nej dáme až 100 a budeme mať 100 krát takú dobrú tortu. To je pravda, povedala mačička. Urobíme si takú najlepšiu tortu. Psíček a mačička si vzali zástery a pustili sa do varenia. Vzali múku, mliečko a vajíčko a všetko dokopy zmiešali. Torta musí byť sladká, povedala mačička a nasypala do toho cukor. A tiež trochu slaná, povedal psíček a pridal soľ. A teraz dáme maslo a lekvár, povedala mačička. Lekvár nie, ja ho nerád, vravel psíček. Dáme ta namiesto lekváru kvargľu, tu mám strašne rád. Tak ta dali niekoľko kvarglí. Mne sa zdá, že je málo mastná, povedala mačička. Musíme pridať zo pár kožiek zo slaninky. A aby sme nezabudli na oriešky, povedal psíček. A nasypal tá zavrecúško orieškov. Oriešky sú dobré, schválila to mačička. Ale určite do toho patrí ešte aj uhorka. A dala tá uhorku. A kosti, volal psíček. Musíme tá predsa dať nejaké kosti. Tak do tej torty dali hromadu kostí. A ešte nejakú myš, ja mám predsa myši hrozne rada, spomenula si mačička. A dala do torty 4 myši. Tak, a teraz niekoľko párkov, poriadne okorenených. To je niečo pre mňa, povedal psíček a dal ta niekoľko párkov. A teraz to hlavné, vravela mačička. Predsa smotanu tam musíme dať. Naliali plný hrniec smotany. A trocha cibule, povedal psíček a dal ta cibuľu. A čokoládu, povedala mačička a pridala do toho čokoládu. A omáčku, prišlo na psíčkovi. Nuž, dali ta omáčku. Tak do tej svojej torty dávali a miešali všetko možné. Dali ta aj cesnak a korenie a namiešali do toho masť, aj cukríky, oškvarky a škoricu,
krupičku a tvaroch, marcipán a ocot, kakao a kapustu, jednu husaciu hlavu a hrozienka, nuž všetko možné do tej torty dali. Len chlieb ta nedali, lebo psíčkovia a mačičky chlieb tak akurát veľmi nemajú rady. Keď to všetko zmiešali a rozmiešali, bola z toho toľká torta ako koleso na voze. Páni moji, to bude tortisko, tej sa riadne napukáme, pochvaľovala si mačička. A teraz to dáme piecť. Dali tortu piecť a tešili sa na to, až bude upečená. Dymilo sa z toho, klokotalo to, prskalo a fučalo, škvarilo sa to, syčalo a išla z toho para. Smažilo sa to a pripaľovalo, kypelo to a pretekalo a čmudilo to. Ako keby sa pálili staré handry. Keď sa im torta zdala už dosť upečená, dali ju do dvere, aby vychladla. Vieš čo? Povedala mačička psíčkovi. Keď boli tie deti také dobré, že nám priniesli tú svoju tortu, tak my ich zasa pozveme, aby prišli okoštovať našu tortu. Tak poď, povedal psíček. Pôjdeme tie deti pozvať. Chytili sa za ručičky a šli pozvať deti. Deti boli v záhradke pred domom a hrali sa tam s guľkami. Psíček s mačičkou ich pozvali na tortu, ale najprv sa s nimi chvíľu zahrali s guľkami a potom ešte s loptou a chvíľu aj s kockami. Ale zatiaľ išiel okolo tej torty jeden zlý pes. A ako tá torta chladla, zavanuli mu do nosa všelijaké vône. Hau, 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 pomyslel si ten zlý pes. Voľaj, ako to tu krásne rozvoniava. To bude asi niečo pod zub. Ňuchal, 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 až tú psíčkovú a mačičkinu tortu vyňuchal. Hau, hau, povedal, keď tú tortu vyňuchal. Tu je to, ale si dám. A tak sa ten zlý pes pustil do tej torty. Hltal a hltal, až mu v očiach slzy stáli, lebo tá torta bola dnu ešte horúca. Hltal, až mu pritom pára zabehlo. Hltal a hltal, až kým ju celú nedohltal. Potom na to vypil ešte plné vedro vody a odvalil sa preč. Keď sa už psíček a mačička dosť nahrali s deťmi, spomenuli si na tú tortu, tak sa pochytali všetci za ruky a išli sa pozrieť, či už tá torta dosť vychladla. Fí, detičky, ale si vy dnes u nás pochutnáte, povedali psíček s mačičkou. Ani predstaviť si nemôžete, aké dobroty sme tam dali. Došli, dívajú sa. A čo to? Torta je preč. Jejda, povedali psíček s mačičkou. Torta je preč, niekto nám ju zobral. Dívajú sa a dívajú. A pozrime ho, tamto pod kríkom leží veľký pes a strašne ochká. Veľmi sa tou tortou prejedol a teraz mu je zle. Ukrutne ho bolí brucho. Júj, ale ma bolí, júj, ale ma bolí, nariekal ten zlý pes. Ale som si dal, čo len v tej torte bolo všetko naprplané, že z toho mám také ukrutánske bolesti. Na, dobre ti tak, povedal psíček. Mal si to nechať, keď torta nebola tvoja. Vieš, Havko, ja si z toho nič nerobím, že nám ten zlý pes zjedol tú tortu, povedala mačička. Možno by nám z nej bolo tiež zle a mali by sme pokazené meniny a narodeniny. To je pravda, povedal psíček. Nech si teraz skuvíňa a jajka ten zlý pes, tak mu treba. Ale ja som hladný, strašne by som dačo jedol, hocičo. No my už doma nemáme nič na jedenie, všetko sme dali do tej torty.
A nechcel by som na svoje vlastné meniny ostať hladný. Nič si z toho nerobte, Havko a Mačička, povedali deti. Poďte k nám, my vám dáme niečo z nášho obeda. Tak šli psíček s Mačičkou k deťom na obed. Deti, poďte obedovať. Práve ich volala mamička a deti povedali. Mamička, tu na tento psíček má meniny a Mačička narodeniny. Musíme im tiež dať niečo na obed. Tak dali Mačičke a psíčkovi z obeda. Dali im polievočku a bolo aj mäsko a zemiakové knedličky. A mamička pre nich vysnorila ešte i kúsok koláča od včerajška. Mačička a psíčkovi to veľmi chutilo. Poďakovali sa deťom za obed a odišli spokojne domov. Ale sme sa na tie naše meniny a narodeniny dobre mali. Tešili sa. Taký dobrý obed. A ani trolinka nás po ňom brúško nebolí. Prišli domov a ten veľký pes tam pod kríkom ešte jajkal a nariekal. Oni šli po dobrom obede spať a pochvaľovali si, ako sa im tie meniny a narodeniny predsa nakoniec vydarili. A ten zlý pes po tej torte ochkal a nariekal pod kríkom celé 2 týždne.